spolahlivosťou a pevne verím, že sa mu to bude vyhýbať. Poďme na to. Jan Hejda už nalepený na Michal vybudoval ďalším pozvom, prechádza zónu 1, 2 aj 3. A Jan Hejda sa na ňo dotlačil so svojou americkou veľstvičkou v japonskej PS13. Hneď v zóne číslo 4 obaja si teraz číslo 4 zatiaľ so svojím štandardným profesorským štýlom prechádza traťou, tak ako sme na to nezvyknutí. Jan Hejda za ním v tesnom závese veľmi pekne kopíroval tú stopu, ktorú Tomáš Bátor v tej 46 potom Stojovisúka, pozrite sa, Kovácel Buriana ešte potratí a škrka na tom zadným nárazníkom Matej Kuprom. Betónové zvonila, vidíte, že už nemáme svetlo. Malinová, osmička, Tomáš Bátor, Tomáš Bátor neskutočne opäť raz dými, s tými veslejkami, ktoré majú to na zadnej náprave. Pozrite sa, ako je Václav Buriana na nalepení. Teraz vidíme to na nalepení, hneď na výjazde. Tam je veľmi veľa korekcií na obidvoch stranách. Vidíme, že Tomáš Bátor ani len nedotiahol svoju 46 do zóny číslo 8, čo je taktiež je zde niekedy veľmi krásne natlačený v zóne číslo 4. Je na 15 cm, teraz ale Matiáš chybuje v preklapačke. Inside pipe číslo 5, ale Zdeněk Kadežábek ide neskutočne krásny lídra. Teraz bohužiaľ chybuje jedne v zóne číslo 8. Viacej zaprečo svoje dvojko asi ako by sa očakal. Valeri Ševerino, ale pozrite sa na to, ako je Michal vychodil ladom natlačený do svojich 500 konaných stáleho. Dnes tam vynikal štavý priestor Valeriu Ševerinovi. A teda ukazuje, prečo sa ho prezýva profesor českého driftu. Je to natlačený koleso na kolese. Tak toto je pre mňa a pravdepodobne to čakal. Úplne opačný výsledok. Vidíme zatiaľ celkom slušne nalepený na Václava Buriana v zóne číslo 1, 2 aj 3. Teraz ho treba doťuknúť v zóne číslo 4. Zatiaľ Václav Buriana, ale nádherná stopa, ako to poznáme od neho. Jemne menší uhol. Teraz vidíme, že Zdeněk Kadežábek sa už docvakáva na svojho supera. Musel tam hodne skorigovať svoju E46 pred zónou číslo 4. Medzi jazdcami na výjazde zo zóny číslo 8. Takisto prechádza trochu teraz Samuel Mladého, hodne zaruškoval, Peťo Martušek pripojil na stopu do zóny číslo 4. Teraz Samuel Mladého už doťahol na Petra Matušika v zóne číslo 6 je nalepený, ale tam ideme chybovať. Rovnako Petra Matušika, tak aj Samuela Mladého. Samuel Mladého opäť natlačený na Petrovi aj v zóne číslo 8. Tak tu sme si tentokrát teda ako líder. A za ním Adrian Bartocha. Vidíme, že opäť hodne skrátil. Adrian Bartocha v tej zóne číslo 3. Toto nie je to, čo chceme vidieť. Od Jasso Alari teraz krásne prechádza cez preklapačku. Nekompromisne do zóny číslo 6, ale chybuje. A Adrian Bartocha to využíva. Alari si tam možno schopnúť svoju situáciu v zóne číslo 6. Niečo, na čo sme od neho neboli povedať. Chalanov, ktorí si majú čo vrácať. Poďme na to. Marko Zakovžil, zóna číslo 1, 2 aj 3. Teraz jemný rozostup na preklapačke. Jaroslav Neplech koriguje uhol so svojou jedničkou obalania. A je nalepený na Markovi Zakovžil. Zóny číte sa na ne lepí. Takže poďme si to vychutnať priamo na trati. Evanov nádherný prejazd. Zóna 1, 2, 3, Marek Kalus tam je nalepený tak, ako sme od neho zvyknutí. Evanov krásne vysoko, Marek Kalus tam nedaruje ani milimeter prejazdu. Teraz Marek Kalus chyboval pri inside klipe číslo 5, ale v zóne číslo 6 si to postráže. A opäť je tam nalepený teraz. Marek Kalus toho využíva, ešte veľa odštartoval to osmičku. Zdeněk Kadežábek, keď som dále za ním, vidíte, že Valeri Ševerino z jeho fyzickou v tomto trpane má jemne návrh. Vidíme, že Zdeněk tam chyboval.
v tej zóne číslo 4 teraz stráca taktiež aj na začiatku zóny číslo 6. Ale dobieha Valerio Ševeliova na konci cesty, robí čo môže. Ďalšia chyba od Zdenka Kadežátka. Takže počujeme, ja som už prichádza Marko Zakožil, teda ako lídera, vidíte Mareka Kristofa a toto Marko Zakožil číslo 5 je opäť nalepený na Markovi Zakožilovi, nedaruje mu tam si z toho absolútne vyšli a Daniel Pelikán ako líder, za ním teda Elezix. Pozrite sa na to, ako Daniel Pelikán nádherný. Kievanok zrobí, čo môže so svojou 90 rokov. Snaží sa doviedzať na lídra. Lídra je na tráti, ktorým je teda Daniel Pelikán. Tento súboj. Evanov zakočuje ser. Marko Zakožil ako líder. Vidíme, že Evanov vychádza z neho. Zvoní je zára. Marko Zakožil. Postavil začal 90 číslo 5. Marko Zakožil pozdĺž naši plavené to. Prichádza aj do Zakožil prenasledovaný Andrejom Bartokom, ktorý si ho absolútne neuvědomuje. Zakožil čas vytratí nejaký nasadzuje svoju dvojku do zóny číslo 6, tak ako sme zvyknutí.